srce otvíram, smutek zavíram. Na své cestě životem jdu sám. Vzal jsi, co jsem měl, co jsem měl tak rád. A já nemohl na nic se tě ptát. Pane Bože, pomož mi, ať dojdu, co nejdá. A odpust říky té, co jsi mi vzal. Bože, pomož mi, ať dojdu, co nejdá. A odpust říky té, co jsi mi vzal. Proč to mělo být, abych začal klít? Vždyť já ji chtěl vedle sebe mít. Já jí miloval, lásku štěstí dal. Ty jsi však jiné karty rozdával. Pane Bože, pomož mi, ať dojdu, co nejdá. A odpust říky té, co jsi mi vzal. Pane Bože, pomož mi, ať dojdu, co nejdá. A odpust říky té, co jsi mi vzal. Nemyslím na jinou, v mém srdci bude stále jedinou. Pane Bože, pomož mi, ať dojdu, co nejdá. A odpust říky té, co jsi mi vzal. Jsi mi vzal. Díky, přátelé. Děkujeme. Díky. Děkujeme. Děkujeme strašně moc. Byli jste skvělí. A proto my tady rádi na to Slovensko jezdíme. Mějte se krásně. A děkujeme samozřejmě naší taneční skupině. A naší taneční skupině děkujeme taktéž. Díky. Aký jsou zlatý. Kež by jim to tak vydržalo, nevím kolko, aby se mohli tak z úctou ukláňat. Jsou zlatý a šikovný.
Priatelia, ak sa náhodou chystáte na dovolenku do Čiernej hory, ktorú ponúka cestovná kancelária Kovotúr Plus a televízia Šláger, tak určite vám dobre padne dozvedieť sa, čo tam na vás čaká, na čo sa máte pripraviť a čo asi sa tam môže stať. No a ja vám to práve v tejto chvíli poviem, ale nie ja, ale povie vám to jedna pani, ktorá tam bola a ktorá kadečo zažila. Ja pozývam na pódium hudobnú skupinu Black Band. Ahojte, vitajte. Príjemný podvečer. Dobrý večer, prajeme. Halenka, ahoj. Ahoj, Janka. Janka, nedá mi, aby som sa ťa nespýtala, čo si ty v tej Čiernej hore, samozrejme okrem toho, že si dokonale oprášila manželovú peňaženku, čo si tam zažila také, na čo budeš naozaj veľmi dlho spomínať? Tak, Alenka, dokonale som ju neoprášila, ja si stále myslím, že dá sa prášiť aj viacej. Ale to už zase necháme si na ďalšie leto. Ale ak si sa teda dobre pozerala, tak ten pobyt bol ozaj krásny. Bol veľmi príjemný, bol teplý, ale ja mám rada aj trošku takého adrenalínu, takže ja som si tam užila aj takú, hovorí sa tomu, zip line, takže bola to vlastne taká tá lanovka cez tú roklinu a bolo to veľmi príjemné. Odporúčam, je to fakt ako veľmi dobre. Poviem vám pravdu, keď som to videla, tak mi žalúdok zdvíhalo, ešte som to len cez Facebook sledovala. Mňa najviac mrzelo na tom, prepáč, že ťa prerušujem, že to bolo strašne krátke. Krátke, že? Tak to tak býva, keď je človeku dobre, tak je to šup, šup. Dobre, ďakujem ti pekne, že si sa podelila s ďakujem nami ja. O tvoje krásne zážitky a v tejto chvíli, priatelia moji, už sa nechajte unášať nádhernými piesňami hudobnej skupiny Black Band.